1. Čaute, tu je Skaper z kanálu Wargamers. Dneska si zahrajeme CSGO, toto už je druhý part. Som tu s mojím kamarátom Viktorom. Viktor sa ohlási, prosím. Aha, Viktor tu asi nie je, Viktor príde. Aha, Viktor nám ani nepríjme. Fuck. Vážne, Viktor? Vážne? Prdeli niekde, hej? Dobre, takže musíme počkať na Viktora. No, keď chcete, tak si ma pridajte, tu máte moje meno. To je Thorsteiner Plus. No. Som tu. Fajn. Dobre, takže Viktor nám to konečne môže prijať, lebo odišiel niekam do riti. No. No nájde mi to kurva tú bitku. No. Ja by som takto chcel každý deň vydávať videá. Iba že ja, no ako keby, ja nemám žiaden program na stíhanie, takže by ste mi do komentárov mohli napísať nejaký dobrý program, ktorý je for free zatiaľ. Na strihanie videí, lebo si nemôžem zatiaľ dovoliť Sony Vegas. No, vidíme, jak dlho nám bude teraz hľadať Overpass. Inak ja Overpass skoro vôbec nepoznám. Takže tam bude asi Viktor prvý, lebo ja väčšinou hrám len DS2. No. A tak môžeme si zahrať aj Overpass. DS2 nebaví, preto nechcem hrať. To je úplne ľahké na Daste. Ľahké to je na každej mape. Pokiaľ ju poznáš, tak áno. Pretože keď ja neviem ani čo je to ten Overpass poriadne. Ale niečo sa mi vybavuje, tuším, to je to, jak sme hrávali vždycky, jak som vždycky bol najhorší a furt mi ty a Maťo ste mi nadávali. Teraz sa to zmení. Ježiši Kriste. Tam dáš takéto dve Ačka a máš pol strany. To není všetko plné, ty vieš, jak vyzerá ten zošit? Dve Ačka a máš 4, áno. Kúpil mi tie dve one. A Viktor tam má asi rozhovory. O škole už. No. Takže, Viktor, teraz keď to nepríjmeš, že ťa zabijem. Viktor! No konečne, už som ťa chcel zabiť. Keď to nájdeš, vždycky musíš niekam ísť opísať. Prepáčte za ten zvýšený volum, ale Viktor je hluchý asi. Tak som musel zvýšiť trošku. Trošku som musel zvýšiť svoje hlasivky. Nebojte sa, je to ešte väčšie.
Jak som počul. Ja to toto, Ježiši Kristi. Ešte 20, a niečo, si to tu moc nepamätám, ale trošku pamäťte takže no. Ideme to tu troška. Toto je cigánska mapa. Je mi to jasné, ja to toto pamätám už, neviem čo to je. Resta Nepamätám. mapa pre cigáne. Neviem síce už to moc, ale... Idem Only Digo. Only Digo. Only Deagle, tak ja idem Only Revolver. Only Revolver. Kus 200. Ale Revolver má iba 8 nábojov, to je dosť na hovno. 8 a 8, takže 16. No a? Keď tá zbraň vyšla na právo Oins, tak to na jednu ranu, keď si mal vestu, ale teraz tu dáva na dve rány. Že to trafíš. No to je pravda. Je to dosť presná zbraň akože. Revolver. No ako dal som si k ním teraz 2 killy. Ja hrajem Digo, ale s revolverom. Digo je lepšie, mňa tu nábojov, rýchlo si strieľa. Viacej uberá. Deagle. Dosť. Teraz som dal... Vtedy dával insta-kill Revolver. Ja viem, veď oni ho nerfli. Odtedy ho nemám rád. Keď ho nerfli. Bola najčíterskejšia zbraň. Ale čo, Viktor si zobral otačok. Ja idem niekde. Je zaujímavé, že má na chrbte 30 kilový alebo koľko kilový oný otačok, ale keď si dá nožík, tak uteká jak oný. Ja to vybranie to umiera. To ti úplne odchádza. No. Takže diváci, toto tu je taký mamerský kompet, pretože ja som na tejto mape Lama Jagrič. Ja som chodila s Maťom, on túto mapu stále. Lepšia mapa pre nás dvoch. Jak vidíš, mali by sme aj niekedy Maťa zavolať. No, lebo on si ho bude určite na to chodák. On ani s Tomášom točiť nechcel. Ale ne to, ale by si zahrali, lebo moc nehrávame. Dvaja sú tam. Maťo ani golkov ho nehral, jak to vidím. Že I'm not hacker a jebal mu hlavu. Super. Au. A F7, cigáň sme. Aj, jebal, z lesa, z 5-7. No, sa plentujte. Šplentujte toľko sprostý. Je to 3 na 2 a je tam hacker, tak čo chceš? I'm not hacker, no. Ani nevyzerá, že by si bol hacker, keď si jebli asi na hlavu najskôr. Si tam sám, si tam sám. Aj keď máš na no, ľudme, I'm not hacker, jeb hlava. No dobre, daj kokotko. Víš, to je debil. Vždycky sa pozerajú, či pod postolom není Bubák, a Bubák sa pozerá, či pod postolom není Chuck Norris. Nice. Vybuchne moriť. Hovorím. Drp. Som tu líta na Kalak. spasu. Akáčko, jaj, bože, jak tu zbraň nemám rád. Prečo? Krivé to je. Na diaľku s tým musíte aj po jednom náboji. S M-kou tam postravíš 4 náboje a dajte to si do hlavy. A M-ka je tichšia a presnejšia aj. Sice má menej nábojov, menej uberal, keď ho nerfuje, ale tak. Ani not hacker, more. On v skoku dal hlavu bizonom, cigaň. On preskočil všetky aličky, preskočil a drbol hlavu jednom tomu cigaňovi. To bude skôr I am hacker, ne I'm hacker. I'm not hacker, I'm hacker. I'm fucker. My sme ešte ani raz neboli na Ačku. No
Na Bčku skôr. Teda na Bčku. Toto plantujeme na Ačku. OK. Destroyer Max. To je jak ty Dicker Max. Ja som není Dicker Max. Tento ak ma zabije. Skaper. Som ma skoro zavolal. No ma skoro zabil. Ma je skoro zabil. Abom. Prečo ma strieľa vlastne ty debil? Ja mám 18 HP, že ma strieľaš? Môžem ma selek kvôli tebe. Ja som nevedel, že si to ty. Ja. Som sa zlakol, čo si? I'm not fucker, počkaj, pozriem. Pozri si to. I'm not fucker. 87 hodín je to Turec. No chlapci, tak tie hlavy a žvenku o čomu dáva. Nemám, že jedna. Nebo je to Turec, to je jak... Turci to sú jak Rusovia a Poláci, ale oni nepoužívajú hacky. Hej? Oni proste majú taký brutálny skill, že oni hrajú jak cigáni futbal. Tak ale... Koľko traja sme do neho začali fulloutovať a... Skoro ma jeblo Viktor z teba, lebo ty kokos nemôžem ani vystreliť. Už som ti vystrelil hlavu asi. Ja som tam predieroval dvere a ja som že neoberal. Nejaké silné dvere, cigánske. Dáva cigánov nech rozberú. Počkaj, ja strieľam do hlavy a tento do jeho sklincovačkou. Ja som mu jebol do hlavy zakačkom a klincovačkou mu dá hlavu skoku. Je kokos. Rozklincoval. Murphy. Jebeme. Mám smoukážníka. Kolbasor. Ideme, dole. Vidíte, jaký poješ, ktorý ma jemu. A keď máš na mále... Ej, ty koko, to čo bolo? To si videl, Viko? Hej, videl. Ja som počul iba, jak tam sú, videl som minimapku, a hneď som otvoril dvere, iba bum bum. Čuby. Chlapci, pozor na to, že to sa musí sústrediť teraz. Pamätám, jak sme hrali túto mapu a zostal nejaký oný kokos vôbec nevedel hrať a ty si tam pojom vrieskal, ty kokos jak one. Tak brieska máte po každom, keď tu nedá nevyhrať. Maťo potom chytá tiež dobrá rage. No. Pôjdeme, prehrávame. A po mne veľakrát je to. Čo je ten debil? Ja tu behám po celej mape okolo neho, on si ho až teda všimnem. A raz ti ho vystreliť. Téma bude, téma Zase bude super kompet, ty kokos, 0-4. Téma bude lagy, alebo to hraje jeho detko asi. Nemá ani nejaký vysoký ping. 47. Má FPS-ka jedna podľa mňa. Má jeden frame permanent second. Bacha, už pôjdu určite, už budú vedieť to. On mne nevie ani Jack Norris. Bacha, je tam jeden. Videl som mu hlavu. Taká Tak mu gibulka ho tam. olíš. Už som mu olízal. Môžem svojím nábojom zakačka. Preto robil salto dopredu. Berem M-ku, chlapci. Ty druhá. Berem M. M4 a 1 M. Choďte plentovať, chlapci! Plant. Dík, odkiaľ to strelil. To je čurák. Ty kokos, ten I'm not hacker. Ja idem vystreliť, ale mi skočí do tej strely, ty kokos. Trafím ho granátom do hlavy a nič. Milé hovno škaredé. Asi mu prehni tú hlavu jak ja. Dobre. Mám najviac eliminácií. Eliminátor, no kokos. Kontraktor. Kontraktor, no. Kontrakcie. Ale prečo on si nedával oblečenie, ty kokos? Na čo? On mal tú hnusnú plynovú vlnu M-ku jeho, ktorá je gulička, je to jak z onej, zo sniperky. To si počul na to si počul, jak vystrelil, že bude. On vystrelil 5 guličiek a trafil 4. No.
Jedna sa mu odrazila od gebule pomaly. A víš, jak to boli z tej jeho plynovej jemky? Ja viem, by ma trafil. Bacha, zakempený je hore. A som ho prediroval, chlapci, to vietnamský one. Tam Viktorovi sa nejak darí dneska, teraz už na tomto Ticho. komputeru. Ako sa prebíjam do materinskej ciciny. Ale mohol si ich dať, keby si, No? keby si neprebil, tak keby si mal už S prebité, 10 tak... nábojmi by som asi moc neurodil, takže som už musel prebiť. No dobre, ale keby si už mal prebité, tak by si ich zabil, to je v pohode. Ja viem. Dovor, to nejaká... Mňa zavolá sova, no tak hamba nezabije tak. To vyznelo divne. Jak ty včera, s tým tvojim onými, teskami. Ja, no. Na bečko, chlapci, asi. Okej, je tu jeden. Čo, ich nevidím, kde sú? Tu je, aha. Hej, ja som povedal neho. Je tam lord. A ešte jedno hovno. Znamená žiadne. Hej. Dobre mi tu je. Bacha, Viktor, potom sú aj na bečku nejaký. Bacha, ide tu na Ačku, tuším. Ďakol, si berem. Chôl, škaredý. Aj not hacker je kokot, nevie to hrať. Takže to vážne není hacker, lebo toho aj nevie hrať. Poď rýchlo na bečko, tam je posledný a je zakempený Anatom. Hlavná škaredá s tou flintovačkou, chodoriti. No vidíš. No, Potisk. Potisk. Viktorko sa rozohrá už. Mm. A Viktorko pozná túto mapu, Viktorko pozná všetky dobré kiery. Ja poznám všetky mapy. Len Dust jednotku nepoznám, lebo to som v živote nehral ani nechcem. No to ani ja. Som to hral na starom CS-ku ešte na 1.6. Na našej som tu hral ja stáva na Pokémone. Na Pokémon, no. Gamesize Pokémon. Dávajú full zmateľné Pokémon. On mi to ukázal. Ja som si hneď druhý deň, ak som to hral, kúpil VIPčko tam, alebo tam bez VIPčka si to bolo v Riku. A potom som ho kúpujem maťa, lebo tam hrali najväčší ahoj. A ja tam mám VIPku ešte furt. Ej, ty máš VIPko? No, ja mám extra VIP. Na Pokémonte? Áno. Som si okolo tebe kúpil. Dobre. To sa nepodarí hodím granát, pretože ho tam vidím a zabijem ho. Videl som aj také, že u Sparka som videl, že išiel, hodil do longu, ak sú tie dabodory, a hodil granát a zabil celý tým. A ja aj no, to som videl aj také videomontáž. Ej, s granátom. Protože išiel bot, Bacha, vyrašoval... dvaja sú dole. Ježiš, tak ma tam prišiel, že si robíš srandu. Jeden je tam, jak som. Tiež je tam dole v tuneloch. A, ne, tak som presunul. On ma že zabije! To už nestíha. Tomček sa otočil. No, ja idem preč. No, nestihol to. Zabebalo ho. Nebuchal moriť. Ale ten, čo je po tebou, je tiež celkom dobrý. Čakaj, takže Čo? akože má. A ten, čo je pod tebou, je tiež celkom dobrý. Tento oný, no tak akože na jeho skóre sa mi ani moc že by bol dobrý. A tak áno, ale... Tam tie dve, on tam má $2 urobené ako vinčterku. Ale ty by si sa mohol nejako snažiť, lebo už sa skončí jak ja na minulej hre. No. Ty budeš posledný nakoniec jak ja. A tak ja tú mapu nepoznám, ja si to musím niekoľkokrát zahrať. No a čo? Ja som túto mapu nepoznal tiež, keď som Bacha bol dole. Ja som nevedel, kde je Bčko, kde je Ačko, a Marta mi to potom všetko povedal a potom už som normálne hral. Go plan, guys, go plan. Čakaj, tam je jeden. To je mám. Čiže bol to kempia jak hovna škaredé. Teba kryjem bombu, ty kokos.
Bo jak ho nevidel ten cigán? Hnusný hajzel. Poďu zo schodov, na druhú stranu. Na druhú stranu choď, tak ako vedka. Napravo. Tam, poďaľ pôjdu. A dvaja sú tam hneď. Tak ty som na jednu ránu. Ja viem, no ja som mal malo HP. Ja mám ste peniaze na výpo a výpo si kúpať nebudem. No ja mám dávno peniaze na výpo, ale Kalah je prečo. Si idem kúpiť chlapci, ak tu serem, ja idem normálne jovo, idem Nigeva. To si omylom kúpil namiesto piškelky kde si, no nevadí. Keď si kupuješ Nigeva, tak automaticky ideš jovo. Prečo? Lebo s Nigevom je vždycky jovo, tam bez toho, tam s Nigevom sa nedá hrať taktika, s tým proste musíš jovo a keď nikoho nezabiješ, tak si noob. Čože, ja som sa trošku rozehral, možno. Lucifer už kempil hajze, už čakal, že tam vyžbehne, a niečo neštadlo až kapel. Dobre. Čo ja som iba chodila, drb. Nadieroval tú chatu. Už som sa troška rozohral, no. Už mám 10. To je dobre, tak sa ma to páči. Ja idem s Nigevom ďalší jovo. Už som si zvykol, že už troška poznám aj tú mapu, tak... A v bombu sa to dorite, ja idem jovo, nejdem bombovať. Ja nejedu bomby. Zebral si bombu, zase mám bombu, kurva, ty. Jedu bomby. Ja idem jedu jovo. Inak tam to bolo od oného, to je od Bena Kristovaného. Neviem, Baka, on bude zakempený zase tam, ja viem, že to je taká pesnička, že jedu bomby. No už tu není čurák. Teraz to bude hore určite. No, bež. Kempi tam. Oh. To čo dal? On ma dal cez teba. Ja nemal som ísť asi za tebou rovno. Môj Nigev jovo je pripravený. Jovo action. Si to prežil? No. Debil. Ďakuza. Bacha. Ty kokot. Jovo zbraň. To je problém? Ty kokot, to zolákal, ty chuškaredy plesnivý. Ešte tam je jeden za tebou. No aj, otoč sa. Ticho. Tak, Bugo som bombu otehli. Tam bol, tuším. Ale cigán ako mne vedel, hodno škaredé hníle. Lebo on do teba nestrieľal, ty si okolo neho prešiel, on do teba nestrieľal a čakal, kým to plentneš. Ja si dovedem preto, že sa otočil, že za tebou. Cigán, každú bombu od tej onej tehly lepšie považím, tak už tu nenájde. To je taký trikrát, ja to overpass, aby ja dal tam máčku. To už sa s Maťom vás tak trikrát podarilo pointnúť. My som potom iba rehotali, keď sme skapali všetci, ten rehotovali na to, nech ten debu nevie nájsť. Hej. No s Maťom hlavne, že to mali záchvaty smiechu na Skype. No ale Maťo už moc ani na Skype nechodí ani nikam. Už vyrastol z toho asi. No, on teraz chodí furt s tými bratovými kamošmi na Teamspeak. No. Ale škoda, že odišiel sa do rodáčky, to bol asi môj jediný poradný kamoš na rodáčke. Že on musel odísť. Všetci odišli skoro z bordačky a buď niekto prepadol, alebo odišli. No. No, oni odišli, lebo Matej išiel na športovú školu. A Tomáš išiel na gymnázium. A tak Tomáš ma nezaujíma, Tomáš to nemám ani rád, ale... Ale s tým si sa bavil. Tak bavil som sa musel. Lebo to Tomáš tam mal taký vlastný gang, on bol šéf a po schodci jeho boli Maťo, Juraj a Matej. Hej. Tomáš taký... A on keď niečo povedal, tak všetko mu platilo. A vždycky to tak muselo byť. Není šéf, to je čurák. Akurát. Jovo zbraň. Idem tam. Poď to plantnúť. Tak to kut. Ty ho máš karda, okradám. Kde? Tam je. Jovo zbraň. Ja te robiť.
No to je vlastne jak brokovnica, ktorá strieľa rýchlo nábeh po sebe. Ty trafíš všetko, čo vidíš. A keď si od toho nepriateľa tak 2 metre, tak ho trafíš, že vieš to, aby som musel mieriť. Proste fulltuješ. Prečo mám 10 kg a som tým? What? No máš 3 asistencie, no. Musíš pointovať bombu, keď pointuješ bombu, ona ti ho dáva strašne veľa do skore. Tým pádom budeš lepší. Máš skore 25 a ten na tebou má 26. Keď tebe chýba 1 kill, budeš lepší ako. Ja som bol už druhý, ale... Keď ti to všetko vyskillíš... Ja? Ja chodím jolo. Ja nekillujem. Ale určite, chlapčat mi dal jednotku zóne z 570 kokos, keď som mu jebol z M4. Mal jedno hapko a je zozadu. Je tam, po ňom si strieľal. Dobrý deň! Dobrý deň, pane! Ja som ho videl, jak otvoril dvere. OK, a ja idem Negeva. Už si to ono, čo? Prilákalo. Jelo zbraň je najlepšia. A keď vyhrávaš, tak netreba nič, iba jelo zbraň. To ja vždycky tak niekedy robím, že keď posledné kolo, a už vieme, že vyhráme, tak zrazu zoberiem normálne auto a mu a idem. Určite dva Negevy. Oni stále kempia tam Bčku, takže nikto neotvára ti dvere na tvoje dvere. Oni stále kempia tam Bčku, když na kempia. Okay. Že ideme jovo, ideme i duo jovo. Idem na Bčko zo spodu. Okej, Tam z vrchu, vieš. zo spodu. Kde je? Prečo mám čierne mieditko, keď som si nastavil normálne bielne rúžové riti? Určite on dostal hlavu odo mňa Aj z vlastne, ja nemám čierne mieditko, ja mám takú malinkú guličku, som si nastavil ešte na menšiu guličku predtým. A ja mám takú úplne malinkú ronu. Nie, že už skoro ani vidno není. No. A ja som si ho nastavil predtým, lebo som mal predtým rúžovú, a tak mám takú malinkú. Ja mám takú zelenú malinku tiež. Ja takú úplne miniatúrnu, takú zelenú, a to zelenú na nej nevidno. Ja ju vidím v pohode. Ja mám ostrosť farieb nastavenú na maximum, takže... To je jedno, a tá gulička je taká malička, že ona tam aj zelená brana nevidno není. Bacha. Bacha, hore! Jaj, tam je zmrt. Ja už som sa na neho otočil, že do neho... Už som... Tá kempa Silveráková, ja som myslel, že teraz to nikto nebude. Desert Eagle nájde celkom pekný. Ale Crimson, ale Cobalt Destruction, to je úplne pekný skin. No tak dobre, ale ten je drahý ako kokot. Ani 6 € stojí. Dobre, a odkiaľ zoberieš 6 €, jedine, že si kúpil 50. Potom dáme akú mapu? Ne, asi žiadno. Prečo? Neviem, no tak, že by sme mohli ísť Inferno alebo také niečo. Ty ideš tomu tatkovi, ne? No, ale až o 6. O 6 alebo o 7. Ne, sa mení mapa, traková sa menia. A Že ten mapa. skloník je krásne ho, prečo ste mi ho zobrali, vy suky? Prečo ste mi zobrali môj Nigevavý hovnoška? Los. Niektorí hráči hrajú aj bez miedietka, takže Ja viem, no. profesionálni hrajú bez miedietka, aj tak dávajú killy ako hožené odhraty. Či kde sú? Neviem, tam na Bčko sú. Oni celý tým idú Bčko? To my sme nikdy tak nechodili. Tak sa to má robiť, veď raš. Celý tým rašuje, keď je bomba. Idem ich zozadu troška ja vyrašovať. Ale, žebrak.
Bacha, ešte je tam posledný, tam za kempený chudák jeden. Choďte. To vážne? Wow, čo robíš ty kohnusný? Inak, kamo, ja som si ich ten krásne vyrašoval, ja že ich všetkých pozabíjam, ale nedalo sa. Že všetky si pozabíjam a do toho si neupravil medzi oči. No, dal som dvoch. Ja idem teraz zónou brokovnicou, chlapci. Ja idem jovo teraz, druhé. Idem jovo brokovnička. Ja idem z Max 7. Ja idem do schodov, ja idem z toho XM niečo, idem cez schody, bo oni budú robiť na našu taktiku budú robiť. 100% ne. Je tam vôbec niekto? Rašuj Nikto to. tam. Rašuješ brokovnicou, sa nehambíš. Bož, hore jeden. Au. Na bečku jeden. Inak hore bol jeden, Viko. Na bečku jeden. Tých. Že jeden. Dík, brokovnica! Že jeden Akurát na došli náboje. Zoberám mu zbraň, to je hajzel. Nie ujde, jeho manka. Nie, nás rozbili, 13-4 pre nás, no to je jedno. Nevadí. A idem teraz Jovo, s čím idem Jovo? Ja nejdem s ničím jolo, ja idem s M4 proste. Ja idem Jovo s 50-kou. Ja to Jovo baví, keď už vieme, že to vyhráme, tak čo? Jovo stačí. Eko si choď, Eko so svojou mamkou, ekologicky ono. Ekologické. Galil R, Eko, rúžový skin za 1 euro, Factory Nivo, bude spokojný, čo? Bacha, oni vždycky kepia tam hore, ty čuráci. Ale, to si robíš lič. Nemá asi 20 HP, má. Chudák Viktor má 8 HP. Ciga ma trafil, ani neví jak. Oni chodia stále Bčko, takže Bčko treba kryť. Okej. No, Na poďme bez... budúci kolo tam pojem zóne so fúsečkou. S lusečkou. Na kone. Ale hovno je škaredé, dobre. Bere si fúsečku na kone. Nejak to tu otačajú trošku, ne? Aby zdá sa vám, chlap. Idem zabíjať kone. Uhnite. Eko, choď do rytistiek, ekologické prostredie, ono ochraňovať. Rush B. Proste rushujte. Ja idem normálne quickscope, sme ono, za quickscope nejdeme, idem nosník. Sprava pôjde, sprava. Sprava doprava. Jeden dostal. Flusačka nič. Poďme flusačka, čo? Tam jeden. Do prdele! Koľko tam je? Kde? Mačer, ty kurva je. Prosím. Dobre. Kde? Dobre, idem. No, čau. No, čau. Takže diváci, volala mi moja mater, lebo sa musím zostrihať. Kto mi teraz volá, kedy debil? Kto mi volá, aký retard? Zabijem toho Andreja, tak to je on. Ja mu nakopem Pílu. Jaj. Hendy, para to zruší, kokot je deblý. Lucky. On mi sa volá. A potom to zruší. Dajte mi RPGčko, mu to nadrvem rovno do panela. Ja mu odjebem mamu.
prídem k nemu, ty kokoda, odpalím ten jeho barak šrotný. Super, my sa to golko otvorí za také 4 hodiny. Máš avka? Wow. Hráš už? Mhm. Ik vlak. Bacha, obidvaja kempia za tunelami inak, chlapci, oni tam kempia a čakajú. Ja viem, no, tak on tak javí furt ten Jackal. Prečo má v riti kôl. A na čo ten Andrej zrušil? No to je jedno. Ja keď to dohrajem, idem hrať čarovný Minecraft, nie je jedno či s tebou, alebo s ním, alebo sám, to je jedno. Ja som za chvíľu späť a idem do hotelu. Kam? Do hotelu sa ostrihať idem. Chceš konečne ostriať do hola? Ne. Pred táborom ja si iba ten sop trochu skrátim. A potom si to ostriham úplne také, aby som mal iba takú menšiu ofinu. Na čo to Andrej zrušil? Poviete mi, ešte mi povedz, že je teraz offline. Vodíte na Skype a potom je offline. Je offline. Čo? Hej, je offline, ja to mám na druhom monitore, vidím to. Nie, to je typické. To je úplne vedel. Zavolaj mu na mobil potom, lebo ja mobil nemám, ja neviem kde je mobil. Bude to hlavne zabijem už. Že som to Jackoval, ma vždycky zabije takým náhodným šťastím do ryti. Aj mňa, ježiši. Ho nikto nezabije asi, ty jeble. Máš 43 kg? Ja mám 16. Ty koko, Ten hocisk, to čo robí? On sa hýbe jak bot. On má 0 kg ten hocisk. On tu je iba na ozdobu. Jaj. Aj bot by bol lepší, ale on. Veď to. Hej, prosím, ideme hlasovanie, chlapci. Hej, už mám pripravené. Hráče. Yes, because you noob. Check his score. No však preto. Tam sa lákel. Toho cigana to ešte nechám. Serem, to nebudem tu na kempiť, ja idem rašovať. Idem sa zakempiť a vyrašovať sa musím bečkovať týmto chujami. Ja ťa pokriem zhora. Aj keď nevidím cez ten vyjebaný stĺb, ale nevadí. Okej. Idem pomôcť. Aj helping. Plava. Bože, vidíš, flash. Dve mi z toho flasha je. Jej, Jackov je mŕtvý, chlapci, konečne. To hovno jedno otravné. Otravné je koné. Otravná jak mucha počas obeda, jak hovorí Separ. Kde je ten čurák? A Bčko asi. Ale nepojď to, ale ešte furt. Nebude avk? Ešte len pochoduje. Idem sa pozrieť ešte na spawn. Bomba je tam, takže sa poviem asi ani nejde. Kde bol? Išiel plantovať už k nám. Bomba je na Bčko. Teda proste išiel na Bčko cez nás, ja som zostal na našom spawne a čakal som ho. Počne trápna, otravná jak mucha z obeda.
nepríjemne trápna aj toto sa bude nevidia, je to dokázať. Keramický. Vraciaľ. Celý. Už len to zlo, že sestrou sú niekoho dcery. Jebani škery. Idú dole, tu no. Nie, granáta. Granáta! No netrafil si troška. Ja som netrafil granáta. Dal som ho pekne. Chyba otvoriť dvera, jeb. Poďme rýchlo, 2 kola musíme dať. Lebo za chvíľu zatvárajú. Sa nemám potom. Ten sobož mám strašne dlhý. Už si môžem vrkoč pliesť, kokos. Dobre, ešte jeden je tam hore. Keď sa otočíš. Tak není tam? Zaujímavé, tam je, no, dobré. Teraz sa otoč a zabiješ ho. Ježiš, Destroyer Max, ako to hovno ma zabije. Dobre, pretože mám 17 HP. Asi Ak si zvekne tú bombu a ho. Gebulkou, aby ti odstrelilo hlavu. Defuzujem, vieš. Defuzujem mŕtvy. To je môj plán. Áno, to je taký. Vychoďte schody. Ja idem dole, dám bečko schody asi. Choďte schody a ja idem na bečko. Okay. Ale oni to vidia, tuším. Nevidel, to je CT, on je chat. Ja tu campím na oných. Oni sú hore? Aj zlý. Pekne už ho, dávaš bomby. Ale... No veď preto. Zabil ťa Warderino. Ja som sa zlakol, on tam zakempil sa. Zabil som 2 a potom tam oni ostatní zostali. Tam zakempil chudák. Prepáčte za ten môj ultra rage. To je ešte slabý reč. No, lebo keď ja začne trieskať, tak mi začnú padať blechovky z oného, zo stola. No, tých tvojich 5 plechov, čo tam zbieraš energiáky. Jak plechov? 5? Možno ich tam má viac než 6. 5. A ich tam ale 20. 20, no tak ja ich mám skoro 100 už. No tak vidíš. Ale ja si šetrím zdravie. Môžete mi tam s tým. Ja vidím, no čo, ten Jokol ma... Dík Mare, bota mi ukradne, keď nám... Destroyer Max, ako sa má sa zabil ten cigán, kde je bot? Ježiš, ten I'm not idiot, čo zoberie bota, zabijem ho, dohubím ho, zabijem. Ježiš. On hraje s 5250 iba preto, dá s 5000 iba preto, že tam má nejaký sprostý skin Imperial Dragon. A na to voľko... Ešte to je ďak. Posledná výhra. Na poslednú výhru si zoberieme na poslednú výhru. Ja nemám peniaze. Zoberiem Zoberiem PS-račku. A defusky, kebyže náhodou budem posledný a bude to Ten bomba. bod má najlepšiu zbraň z nás. Jaký bod? Ja mám takú zbranistu. Čo komeš? Dobre, ale... Bod má lepšiu. Bod má aj skin, oný. Asimov na to. Nemám skin žiadny. Jaj. Mamina, potrebujem 1 kolo dohrať, za minútu som čau. 1 kolo posledné. Dobre, za minútu som dole, čau. Ale ja myslím, že čakať vládzem. Jedna ma. Neserte ma. Ale drvem na to. Dobre, ja akože hrám len... Dobre, čaute ľudia, ja už musím ísť. Čo mi dať?